Hodinky som ti dal? Hodinky. Dobre, ne? Ale nevládal si už tu taký prúd, čo? Jak to stiahlo? Že som videl, jak to stiahlo, ty kokšo. Super. Dobre, dobre. Ideme ďalej. Ideme tam trochu vyššie, hej? Ideme vyššie. Čiže ale toľko kameramanov. Počkaj. Ešte všetci tu máme, ne? Dobre sme to vybavili na tom brehu, ty kamery. Z každej strany. No, ty nástup, vedúci. Počkaj, ešte ďalej to dáme, čiže... Ja som videl, ak si niečo kráľov, už to ťahalo, reku, už je zle. Už je zle, reku. Kdyby si ho nezobral, tak to má stále stiahať do ľavej strany. Tam do toho levíka. Pohode. Ešte raz, ako? Ešte raz, chcete ísť? No, že čo? Nehovoril to. Nižšie pôjdeme. Môžeme. Ty si nejaký mokrý, kde si bol? Chodil som. My sme nejaký suchý, pozri sa. Zadu, práva, dopredu. Pláva, dozadu? Tu sme takto ísť, hej, a tuto zacestoval. Dozadu, ne? Asi. Hej, zadu pedalujeme? Nie, zabojte ani, ja vám poviem, a potom to vpredu zaberiete, hej. Dopredu, nachystať, padla. Nachystať. A teraz je jama jaká veľká. Oh! To nám nejde. Dobre. Toto je krása. Krása, joj! Ja, sme plní zase. Páno, ty sa topíš predok. Krása. Ako to vieš tam vpredu, počúvaj ma. No, kebyže my sme tam, však sa podaríme. My by sme boli hneď pod vodu, ne? Dobre, zaberme dopredu, teraz. Idú henty ďalší, aby sme pre nimi utekli a vy nás netrafili, lebo pôjdeme 10 ľudí plávať. Oj, hej, a povedaj mi. Hej. To sme ešte ako neplávali, čo? Ja si už ani nepočul na kamene. No? Dobre, dobre, už sa vykacujeme, však to je dobre. Opa! Ja vás vyvážim, nebojte sa chalani. Ja vás vyvážim. O tomto tu je, že sa musím vyvažovať. Hej, skoro mi odtrhlo pádlo, počúvaj ma. Potiahlo mi to, no. Ja by som skákal. Dobre, dobre. Poďme do lava, dobre. Dobre. Ja nemám čo padnúvať, chalani. Po tráve, po koste sa. Môžem okostiť trávu. Do lava, hej, na konce tam. Ale ty si nezaberaj, hej, aby si tam v ruku nepočul. Počúvaj, ty ideš. To je sila, tak to tak. To je sila, čo ti poviem? My sa topíme. A na sa vyvážiť? To zaberá? Dobre. Iba ľavá strana, dozadu, dozadu. Dozadu, poďme chalani, poďme. Hop, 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 ja vás vyjažujem, tahajte. Tahaj. Hej. Neboj. Drž sa, padluj. Vyvažujeme, neboj. Hej, ho. To je ono, padluj, nevšímaj vodu. Padluj. Hej, ho. Ja nemám čo robiť, ale chalani. Dobre. Pohode. Situačke, dobre, gáske. A všetci dozadu! Hop, a ideme, točíme. Dobre, teraz doprava sa na kurve. Kyňo, padlo. Máme, hoďme na breh. Ej, A dopredu, si to videl? Dopredu. mám ruky dlhé. Poďme dopredu. No ja nedá sa.
Mne ťaha. Dobre, už pôjdeme, Áda. Už ma ťahá, no. Ja by som mal vzadu dávať, nie? Dopredu, dopredu, dopredu. Dobre, a dozadu. Aj dozadu! Zabehajte, Hej! zase sme v tom. Nás sme v tom istom. No dávaj, nič, čakaj. Buď pripravený. A už by nás to mohlo vystreliť, že? Tak to společím. A teraz nás to vystrelí. Doľava, na klo. No ja keď dám pádlo, neutečeme, poď aký brúd. Dávaj pádlo tam. To zlomí hneď pádlo. Aha, ruky ti poláme. Poďme, ty nekúkaj na nás, poďme. Keby nás strngli. Na seba. A tamto, keď sme to odsunuli... Počkaj, odsunej sa od kameňa. Od toho tam. No, raz, dva, tri. Sa ideme, ja to. Hej, ho, nové, hej. Hej, A dozadu. A dopredu poďme. hej. Dobre, ideme. Padluj. Máš, no. Zachránil si nás. Že sa vyklonil. Dozadu, aby sme nešli za nimi. No. Ja mám kamene. Hlava dozadu, hlava silno dozadu, práva nemusí. Práva dopredu teraz. Hej. Dobre, dozadu, tepsi, dozadu. Dozadu. Viacerí sú tam, pozor. Dopredu. A ideme do nich. Dopredu. Skvelé. Hej, pozor, hej, ho. Hej. Pozor. Brz sa. A na nohy. Sadni doľava. Poď, vidíme sa tu. Zaber. Doľava hýbaj, sadni doľava. Aj na pánov straj doľava. A my vidíme. Dobre. Na nohy a doprava. Postav sa. Zaber si. Zaberať. Dobre, mali. Zaberme, musíme zaberať. Dobre, mali je hore. Majú ho. My môžeme ísť dole, hej, ideme dole. Dobre, Pádlo, hej, jasne. no. Vrchu. Hej, poďme. Dopredu, zaberáme, hej, ideme sa chytiť. Poďme, ho. Dobre. Dobre, pojeme doľava. Kam ide? Ide po človeka. Zaberme, hej, aby sme sa chytili. A zaber, ja ti to dám. Dobre. Dobre, počkajme, hej, nech si chytia. Dozadu zaberme, dozadu. Dobre. Poďme. Počkaj. Počkaj, to padlo. Koniec máme. Dobre, pohode. Nie je problém. No čo je pilot? Dobre, poď sem. To je zažívaj veľkú vodu. Ty prúč. Ja tam volám. A to je ono. Jo, ďakujeme. Poď pilot. Ty si najviac zažil, ty si to si zaplával. On nechce. Ja si úplne skáčam, ako idete vždy dýpal, vraj, no to sa deje. Dobre. Krásno si to mohol, tak to tam plával, jak plávať. Dobre, dáme sa, tak na. Počúvaj, keď nebola na to lista, tak to tam sa dávno. Normálne to stiahne dole. Iba som ako na nohách to Marina dýchala? Tak sa už normálne tie nohy zlomil. Dobre, pohodne. Ale že ty si našiel to, čo som chcel, ja to je nejaké možné.
snažili my dvaja, vy ste nás opustili a ja som musel robiť dole. Čo to tvorí z teba? Už zalievať kvetinu, počúvaj ma. A dobre to bolo, tak? Aj to tam skúmal ty vonáš? Čo, tak máš majstru, máš sa chytil, tak to, že odvešte ma. Počkaj, ale vyhodíme osa a ty sú počkaj, ale jeden to plával von. Išiel preho. Tak pádla chytali, ty tak nestav to, že aj? To jednému, no. Takže trafili už to išlo, aj kúde zle. Ale zažili mu všetko, ty máme. Poďme hore, ne? Dáme, ešte ju dáme, hej. Dáme, dobre. Jo, ja mi to prikážem. E-mailové adresy a musíme si videá. Každý strany za kamerou. Dobre. Budeme najkrajšie zábery. Ty sa tam môžeme trápiť, sa okúpe najväčší vlnák. Instruktor povie, nekúpte sa tam, vystaneš. Dobre. Čo mi je zima z teba, čo robíš? Toto tričko možno by ste na tam bude. Ty to môžeš pozrieť do tuchy. Ja dole sme si dali tie bundy, lebo končky bolo keď... Ne, a kebyže on má tú bundu, ty sa utopíš v tej bunde. Dám sa mu to cez hlavu, to dá, nebi dýchať. Dobre, to už nemá dobre. Pozri, vezmeme si ma ryby kúpať. A čo, platím? Víte, že je to úplne na mňa. Vrstvom vyšlo sa dáme vysiahnuť, ne? Co ty ješ časami dôvodnými dýkami? A to na čase sa mení hodíka, to bolo nie. Tohoto plavčíka vpredu. Ty si plavčík. Ty moc tak kúpeš. Najviac vody nabereš. No, my to závidím. Ty teraz chceš tým prílbu?